Čo využíva diabol na rozbitie manželstva a ako vyzerá taká pravá láska? Tak my, ak sa dostaneme do takého stavu tej nudy, monotónnosti či rutiny, diabol to okamžite využije a prichádza s ponukami, či už pre muža alebo pri ženu, ako ani jeden ani druhý není od toho uchránený, a ponúkne nám takého partnera, ktorý robí presne to, čo vo vzťahu nám chýba. Čiže prejaví nám úctu, vypočuje si problémy, či dokonca stráca čas s nami niekde pri vínku po práci, v sympatickom rozhovore. A toto sú však ponuky, ktoré vedú k manželskej nevere a práve toto je väčšine z dôvodov dôvod, prečo sa manželstvá rozpadajú. Čiže naozaj tá manželská nevera a práve takéto ponuky diabla, keďže on naozaj príde s atraktívnym či už kolegom, alebo susedom, alebo proste on si nájde tú správnu osobu a vie, kde treba zatlačiť, alebo kde vlastne treba tú lákavú ponuku tomu danému človeku ponúknuť. A naozaj my musíme vnímať to, že práva láska, ktorú potrebujeme zažiť v manželstve, totiž nemôže byť rutinou, nemôže sklznúť do nejakej šedosti. Práva láska má tisíce spôsobov, ako sa prejaviť, ako dať ozajstný zmysel sviatostnému manželstvu a na tom musíme všetci pracovať. A otec Dominik tam dáva otázku, že ako nájsť recept na dokonalé manželstvo. On hovorí, že to vníma jasne a že si všimol, že ako sa manželia správajú k Bohu, tak sa správajú aj k sebe, samým aj vlastne k ostatným ľuďom. Ak sa v manželstve vyskytuje rutina a nuda, tak je to preto, že tá rutina a nuda je aj v našom vzťahu s Ježišom. Máme problém mať úprimný vzťah s našim stvoriteľom, ktorý za nás zomrel, máme problém vo všetkom. My totiž už máme dávno určené vlastné priority, vlastné modly, vlastné zlaté telatá, ktorým sa klaniame. Či už je to práca, koníček, televízor, alebo doplňte si každý to, s čím vlastne najviac času počas dňa trávite.